Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová, toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví a som redaktorkou jojzdravie.sk. Viac informácií nájdete potom na našom webe. Dnes sa budeme rozprávať o baktérii, ktorá je naozaj zákerná a vlastní ju množstvo Slovákov, hoci by boli určite radšej, keby ju nemali, a môže nám narobiť naozaj paseku v tráviacom trakte. Dnes sa budeme o nej rozprávať s pani doktorkou Liviou Zambojovou, ktorá je z gastroenterologickej kliniky v Univerzitnej nemocnice svätého Cyrila Metoda v Bratislave. Dobrý deň, pani doktorka. Pani doktorka, keď je to častá baktéria, asi je, koľko Slovákov približne sa stretlo s Helicobacterom pylori, alebo koľko Slovákov má túto nákazu? No, touto nákazou trpí približne 35 až 40 ľudí na Slovensku, ale teda u väčšiny ľudí je asymptomatická, čiže nemusíte vôbec vedieť, že ste touto baktériou nakazení. To znamená, že ako ľudia vôbec netušia, že túto baktériu majú a že ju teda niekomu môžu odovzdať? Presne tak. A aké to je, keď človek tie príznaky má? Lebo sú aj ľudia, ktorí nie sú natoľko šťastní, že by o tom netušili. Tie príznaky sa samozrejme líšia od pacienta k pacientovi, ale teda medzi najčastejšie patria nafukovanie, také pocity, bolesti na žalúdku, hlavne nalačno, prehnané alebo nadmerné také odgrgávanie, niekedy aj krče v bruchu, môže byť aj zvýšená únava a potom z tých vážnejších môžu byť teda, ako som už spomínala, také silnejšie bolesti na žalúdku, chudnutie, rozvoj chudokrvnosti, niekedy aj krvácanie do tráviaceho traktu pri takých ťažkých formách. Ten rozvoj chudokrvnosti je preto, lebo sa ľuďom nevstrebávajú živiny kvôli tomu Helicobacteru? Áno, v podstate kvôli tomu chronickému zápalu sliznice, ktorý táto baktéria Helicobacter pylori môže spôsobovať, tak tam dochádza k malabsorpcii napríklad železa alebo vitamínu B12, čo môže viesť k rozvoju chudokrvnosti. Keď sme hovorili, že teda takmer 40% Slovákov, čo je dosť. Ako je to v iných krajinách? Ako sme na tom v porovnaní s inými krajinami? Lebo my teda, čo sa týka gastroenterológie a teda traviaceho traktu, máme same výborné výsledky v porovnaní s ostatnými krajinami. Ono sa to líši od krajiny ku krajine. Uh-huh. Napríklad vo Švajčiarsku je ten výskyt nižší, okolo 25%. Ale čo sa týka rozvojových krajín, tak tam je to až okolo 80%. Tam je veľmi dôležitý aj prístup k čistej vode, či majú tí ľudia a celkovo taká hygiena. Ako sa dá vlastne Helicobacter pylori preniesť? No, Helicobacter pylori sa prenáša najmä tzv. Fekálno-orálnou cestou, čiže tak ľudovo povedané špinavými rukami. Takže neumiete si dostatočne ruky po toalete alebo chytáte niečo špinavé, napríklad Helicobacter sa vyskytuje aj v pôde a zanesiete si tú infekciu rukami do úst. Alebo potom existuje prenos aj tzv. Orálno-orálny, napríklad skrz boskávanie, alebo keď sa napijete po niekom z pohára alebo z fľaše, alebo používate rovnaký zle očistený príbor po tej druhej osobe, ktorá môže byť kľudne asymptomatická a nemusí verejné vedieť. Verejné jedálne napríklad. Áno, napríklad. Čiže tam táto hrozba je. A podľa toho, čo ste povedali, sa to dá celkom jednoducho možno chytiť niekde aj na dovolenke v nejakých menej rozvinutých krajinách. Presne. Čiže tak si treba dávať na to pozor. Je to ako pri iných infekciách, že prevencia je umývanie rúk? Áno. Môže to. Môže to samozrejme pomôcť jednoznačne, tá hygiena, a prevenciou môžeme docieliť, že sa nenakazíme, ale ako som už spomínala, tak ani nemusíte vedieť, kedy vlastne príde k tej nákaze, lebo veľa ľudí je asymptomatických a môžete sa kľudne aj v rodine u vás doma po niekom napiť, kto je nosič tohoto helikobaktera, a nakazíte sa. Majú to napríklad aj deti? Áno. Infekcia Helicobacter pylori už začína v detskom veku a v podstate môžete si ju niesť až do dospelosti, že tá infekcia je viac menej chronická, čiže dlhotrvajúca, a môžete sa nakaziť v detskom veku a niesť si ju dlhé, dlhé roky až čiže do dospelého života. Môžete byť infekčný celé roky. Áno. Keď ste hovorili, že sú ľudia, ktorí nemajú žiadne príznaky, môže sa toto napríklad zmeniť? Že človek, ktorý dlhodobo žiadne príznaky nemá, Helicobacter mu nespôsobuje ťažkosti, zrazu príznaky začne mať? Áno, samozrejme, môže sa to zmeniť. Ono to veľmi záleží na imunitnom systéme daného človeka, teda daného pacienta, takisto hrá úlohu celkové zdravie tráviaceho traktu, a ide o nejakú takú imunitnú záťaž, že napríklad môžete byť infikovaní dlhé roky, nemať žiadne príznaky a zrazu príde nejaká ťažká infekcia alebo nejaká ťažká iná choroba. Čiže nejaké oslabenie imunity. Áno, oslabenie imunity, a váš organizmus sa s tým musí veľmi ťažko vysporiadať a tým pádom nie je schopný, tak veľmi laicky povedané, potláčať toho Helicobacter
helikobaktéra a prejaví sa. Čiže tá baktéria sa namnoží v tom tráviacom trakte. Vyskytuje sa helikobakter okrem tráviaceho traktu aj niekde inde v tele? Viete čo, on je viazaný na tráviaci trakt. On vlastne prežíva v našom žalúdku. To je inak zaujímavé, lebo tam je kyselina a teda presne akože tak, ako helikobakter, nie je to veľmi priateľské prostredie. Presne tak. Ono si treba uvedomiť, že tá žalúdočná kyselina je skutočne veľmi nehostinné prostredie. Je veľmi kyslá a pôsobí ako taká kvázi bariéra medzi vonkajším svetom a našim vnútorným organizmom, pretože my s požitím potravy zjeme veľmi veľa rôznych baktérií, ktoré sa nachádzajú aj v tej potrave, aj v našej ústnej dutine, ale žiadna z nich neprežije v tej žalúdočnej kyseline. Okrem helikobaktera, lebo on si počas teda vývoja vyvinul taký veľmi špeciálny, šikovný mechanizmus, ako tú žalúdočnú kyselinu okolo seba neutralizovať a tým pádom tam vie prežívať dlhé roky. Tým pádom mu tá kyselina na rozdiel od teda tých ostatných neublíži. Keď prichádzajú teda ľudia ku vám, predpokladám na oddelenie, prídu s tým, že majú tieto ťažkosti, áno, ktoré ste vymenovali. Akým spôsobom sa dá helikobakter zistiť? Ako vy zistíte, že ten človek má infekciu? No, tých metód je viacero, od tých menej invazívnych až k tým invazívnejším. Medzi také veľmi časté a veľmi používané metódy patrí napríklad dýchový test, tým vieme veľmi spoľahlivo dokázať prítomnosť helikobaktera, alebo test antigénu Helicobacter pylori zo stolice. Čiže pacient nám donesie vzorku stolice, tu pošleme do laboratória a dokáže sa tam prítomnosť v podstate protilátok proti tomu helikobakterovi. Potom tie invazívnejšie sú gastrofibroskopia napríklad, že zoberieme odber vzorky zo žalúdka a pošleme ju buď na histologické vyšetrenie alebo spravíme tzv. Rýchly ureázový test, ktorý nám tiež vie rýchlo preukázať prítomnosť. Keď sa tak pozeráte cez tú hadičku tomu pacientovi do žalúdka, vy viete aj pohľadom odhadnúť, že tento človek má asi helikobaktera? Dá sa to niekedy. Ono to záleží od stupňa toho zápalu. Napríklad asymptomatickí pacienti, ktorí nemajú žiadne ťažkosti a podstupujú to gastrofibroskopické vyšetrenie kvôli nejakým iným problémom, tak tá sliznica vyzerá tak pomerne rovnako a len histologicky, čo je teda vyšetrenie tkaniva, vieme zistiť, že tam je nejaký stupeň chronického zápalu, ktorý je spôsobený tým helikobakterom, ale u ľudí už s ťažšou infekciou je naozaj tá sliznica taká viditeľne zapálená, presiaknutá, červená, dokonca u niektorých pacientov, čo je vlastne riziko, sa rozvíjajú tzv. Peptické vredy, čiže majú v žalúdku alebo na začiatku 12-tníka vredy. Vredy. To znamená, že o vredoch sa kedysi hovorilo, že ty si vystresovaný, vlastne stresuješ sa príliš veľa a preto máš vredy na žalúdku. Že stres spôsobuje vredy. Ale myslím, že asi je ten pôvod sa trošku iný však. Pôvod sa je trošku iný. Samozrejme, existujú aj stresové vredy, čo je ďalšia veľká kapitola, ale nejedná sa o tzv. Psychický stres, ktorý máme, ale o fyzický stres pri nejakej ťažkej operácii napríklad. Vtedy môžu vznikať vredy. Ale teda Helicobacter pylori priamo súvisí s výskytom týchto tzv. Peptických vredov a je jedným z najčastejších pôvodcov žalúdočných a 12-tníkových vredov. Že skutočne áno, ako nie stres, ale helikobakter. Ale helikobakter, áno. A keď sa teda takáto infekcia zistí a ten človek je symptomatický, má problémy, je tam nejaký zápal, ako sa postupuje ďalej? Takého človeka asi bez liečby nenechávate. Presne tak. Nastaví sa tzv. Eradikačná liečba, ktorá spočíva v dvojkombinácii antibiotík a v lieku, ktorý sa volá inhibitor protonovej pumpy, ktorý vlastne spôsobuje, že obmedzuje tvorbu tej žalúdočnej kyseliny. A ešte dávame pacientom aj probiotikum, takú, dá sa povedať, že kamarátsku kvasinku, ktorá sa volá Saccharomyces boulardii, ktorá pomáha vlastne v liečbe tohoto helikobaktera. Tak to je zložité si aj zapamätať, ale každopádne ja viem, že teda ako zo skúsenosti v našej rodine, že naozaj dostal manžel hrbku liekov, ktoré teda akože musel užívať, ale skutočne to pomohlo. Poďme si ale teraz povedať o menej optimistickom prípade, čo sa stane, keď človek s tými ťažkosťami nepríde. No, to je už taká samostatná kapitola, no, lebo ten pacient si môže vypestovať veľmi závažný zdravotný problém. Teda od tých vredov, ktoré môžu byť len také kvázi povrchové, že pacient pociťuje len bolesti, až po také závažné vredy, ktoré môžu naozaj že krvácať a spôsobiť mu život ohrozujúce krvácanie do tráviaceho traktu.
alebo dlhodobo neliečená takáto symptomatická infekcia Helicobacter pylori môže viesť až k rakovine žalúdka. Že vzniká tam tzv. Karcinom žalúdka, ktorý potom teda je už trošku náročnejší. To znamená, že je dokázaný v podstate podiel Helicobacter pylori na vzniku karcinomu žalúdka. Tak. Čo je teda naozaj ako vážna vec a treba ju riešiť. Mnohí ľudia skúšajú kadejaké iné prostriedky. Že povedia si, že nebudem ja už brať antibiotika znova, lebo to sa ešte možno potom opýtam, či sa tá infekcia môže vrátiť. Ale dám si nejaký výživový doplnok, sú rôzne, teda ako sú známe, ktoré sa používajú a zaberie mi to. Je to tak? Nie je to tak. Ako ja vôbec nie som proti týmto prírodným liečbám, pretože príroda má veľký vplyv teda na naše zdravie, ale stále by som to klasifikovala len ako liečbu podpornú, pretože ako som už spomínala, tá baktéria tým, že dokáže prežiť v takom extrémne nehostinnom prostredí, ako je naša žalúdočná kyselina, tak určite ju nevieme zničiť nejakou rastlinnou liečbou. Je to baktéria, ktorú treba zničiť antimikrobiálnou terapiou, čiže antibiotikami. Existuje rôzne veľa prípravkov, veď teda máme modernú dobu, ľudia chodia na internet, vedia si vygoogliť všelijaké tieto výživové prípravky, napríklad rozšírená je taká masticha. Masticha, áno. Ktorá ale je povedať. Výborná, akože kľudne my ju odporúčame, že pacienti môžu užívať, ale počas antibiotickej terapie ako podpornú terapiu. Takisto sa predávajú rôzne komplexy, že masticha A, táto kvasinka Saccharomyces boulardii ešte Lactobacillus reuteri je veľmi prospešný počas liečby, ale opäť je to len podporná liečba, ktorá nezabije tú baktériu. Môže trošku zmierniť príznaky, pretože to zlepší v podstate celkové zdravie toho tráviaceho traktu, ale tú baktériu to nezabije. To dokážu len antibiotika. Jasné, čiže naozaj nespoliehať sa na to, že už si tie antibiotika druhýkrát, tretíkrát nedám, čiže tým sa dostávame k tej predchádzajúcej otázke. Môže sa táto infekcia vrátiť Samozrejme. Po preliečení? Je to bakteriálna infekcia, čiže keď sa preliečím a opäť sa stretnem s niekým, kto je infikovaný, tak sa môžem znova nakaziť. Takže... A tu sa možno dostávame k tomu, ako brať tie antibiotika na toho helikobaktera, lebo môže pri tejto infekcii vzniknúť rezistencia na antibiotika? Samozrejme. Keďže je helikobakter baktéria veľmi vynaliezavá, tak si tvorí aj rezistenciu na antibiotika. Tam sa to potom rieši tak, že dá sa pacientovi štandardná antibiotická liečba, ktorú im dávame. Ak nezaberie, siahneme po iných antibiotikách, ktoré sú tiež odporúčané ako povedzme voľba druhá. Ale ak pacient teda stále má helikobaktera, vieme ho dokázať a stále sa nevyliečil po teda dvoch takýchto ťažkých liečbách antibiotikami, tak potom pristupujeme k tej gastrofibroskopii a vieme odobrať teda tú vzorku tkaniva na histológiu a pošleme ju teda nie na histológiu, ale pošleme ju na kultivačné vyšetrenie, kde nám v laboratóriu vedia presne vykultivovať, že na ktoré antibiotikum je tá daná baktéria citlivá a potom nasadíme liečbu cieľene. Čiže vám farmakológovia vlastne áno, pomôžu. Áno, tak to nám pomôžu. Zistiť, že teda aká tá vzorka, teda na aké lieky je tá vzorka citlivá. Keď sa nakazí teda človek, alebo je v tej akutnej fáze tej infekcie, berie tú liečbu, nakoľko ohrození sú jeho blízky? Mal by si on vtedy dávať naozaj pozor, že mať vlastný príbor, neboskávať sa s manželkou, proste neobjímať detičky, neboskávať deti. Ako je to? No, ono je to také zaujímavé, lebo on mohol byť pozitívny kľudne, ten pacient už niekoľko rokov, teda pred rozvojom tých akutných ťažkostí a tá jeho rodina sa mohla už dávno infikovať. Ako sú všelijaké také režimové opatrenia, presne ako ste hovorili, že vlastný príbor, zvýšená hygiena, my vždy pacientom po eradikačnej liečbe odporúčame, aby si dokonca vymenili aj zubnú kefku, aby sami seba znovu nenainfikovali tým helikobakterom. Ale teda pokiaľ tá rodina je stále asymptomatická, on sa môže ten pacient opäť nakaziť tým helikobakterom, ale... Ale ťažkosti bude mať iba on, lebo má k tomu nejakú predispozíciu. Keď prídu pacienti, ktorí sú už na tom horšie, že je to naozaj tak, že je tam nejaký vred, alebo nejaká
teda nejaká proste ryha v tej žalúdočnej sliznici, krváca. Ako sa lieči takýto človek? No ak dôjde už naozaj k takým závažným príznakom ako krvácenie do tráviaceho traktu, tak vtedy pacientov hospitalizujeme a tiež dostávajú liečbu tými inhibitormi protonovej pumpy, ale dostávajú ju intravenózne, čiže dožili, sú sledovaní väčšinou na jednotke intenzívnej starostlivosti a keď ich zastabilizujeme, vykonáme kontrolné endoskopické vyšetrenie, čiže kontrolnú gastroskopiu a vidíme, že ten vred už je v štádiu hojenia, nekrváca, prepúšťame ich domov na eradikačnej liečbe. Na eradikačnej liečbe. A chodia na kontroly potom. A keď sme hovorili, že teda môže sa stať, že tá infekcia prebieha teda potichu a zrazu vypuknú príznaky, môže sa stať aj opak, že akože príznaky odoznejú po tej liečbe a tá infekcia si ďalej ide potichu? Akože teoreticky sa to môže stať, pretože na v podstate tých symptómoch sa podieľa aj dávka tých baktérií, ktorú máme. To je pri každej infekcii rovnako, že keď máme tých baktérií málo, tak nevyvolávajú symptómy a keď sa premnožia, už nám vyvolávajú tie typické príznaky toho ochorenia. Čiže my môžeme v podstate obmedziť počet tých baktérií a nezabijeme všetky a pacient sa dostane do takej tichej fázy, ale keďže už mal predispozíciu na to, že si rozvinul tie príznaky, tak za nejaký čas je dosť možné, že sa opäť tie baktérie premnožia a tie príznaky sa mu spôsobia znova. Preto vždycky po liečbe, keď teda pacient doberie tú eradikačnú liečbu, robíme kontrolný odber, teda buď dýchový test, alebo najčastejšie robíme ten antigen Helicobactera zo stolice a pokiaľ je negatívny, tak vieme, že sme tú baktériu úspešne eradikovali úplne z tráviaceho traktu. Že sa vám to podarilo. Sú nejaké potraviny, ktoré sú pri tejto infekcii nevhodné? Alebo naopak sú nejaké potraviny, ktorými si môžeme pomôcť, aby sme sa cítili lepšie? Samozrejme. Ako som už spomínala, tak na tej helikobakterovej infekcii a tých príznakoch sa podieľa aj celkové zdravie tráviaceho traktu. A teda bežalo veľa výskumov, ktoré nám hovorili o tých vhodných potravinách, napríklad čučoriedky, šálka, brusníc denne, lebo obsahujú veľa antioxidantov, vitamínu C. Potom bol výskum, ktorý nám preukázal, že karfiol a brokolica obsahujú také látky, ktoré sa volajú že sulforafany, ktoré pôsobia ako jednak silný antioxidant, ale majú aj taký kvázi ochranný efekt na tú sliznicu tráviaceho traktu, dokonca aj proti rakovine. Takisto musíme dbať na veľký príjem vlákniny, ktorá je základ takého črevného zdravia, ale tej zdravej vlákniny, čiže z celozrnných výrobkov, z rastlinných výrobkov. Takisto sú veľmi dôležité zdravé bielkoviny, napríklad z rýb, z chudej hydiny, čiže my si vieme veľmi pomôcť hlavne zmierniť príznaky toho zápalu takou ľahkou stravou. Takisto pomáha aj jesť častejšie v menších porciách, aby sme ten tráviaci trakt tak nezaťažovali. Ale teda z veci, ktoré nie sú vhodné, je taká tá naša obľúbená káva, hlavne nalačno. To je pri helikobakterovej infekcii veľmi zlé. Alkohol, fajčenie cigariet, VIP a hlavne vyprážané tučné mastné jedlá a ťažké tučné mäso, to je veľmi nevhodné. A v tom helikobaktore, ktorý naopak robí dobre, on sa s tým nejakým spôsobom, proste tým, že je ten tráviaci trakt doslabený. Áno, my ho kvázi môžeme, tak ľudovo povedané, že krmiť tými nevhodnými potravinami, lebo sami sebe robíme zle, sami sebe ovplyvňujeme to negatívne, ovplyvňujeme to naše črevné zdravie a zdravie tráviaceho traktu, čiže pre ňo vyrábame vhodnejšie podmienky na rozmnožovanie a tým pádom si zhoršujeme sami sebe príznaky a priebeh toho ochorenia. Čo sa týka prevencie, vy ste spomínali alkohol, fajčenie. Majú, dajme tomu, fajčiari alebo ľudia, ktorí pravidelne pijú alkohol helikobaktera častejšie? To by som nepovedala, že majú ho častejšie, ale opäť zase si robia zle svojej imunite, svojmu črevnému mikrobiomu a tým pádom sú náchylnejší na rozvoj napríklad ťažších príznakov. Keď človek, ktorý má helikobaktera, zmení svoju životosprávu, že dajme tomu naozaj predtým sa nestravoval tak, ako by sa mal. Možno, že zaradí teda brokolicu, karfiol, viac zeleniny a brúsnice. Môže sa naozaj ten jeho stav zmeniť tak, že sa mu tá infekcia nebude, dajme tomu, vracať? Ak je to človek, ktorý ju má naozaj že opakovane, lebo sú ľudia, ktorí sú zúfali z toho, že sa im to ako keby naozaj, že vzplanie to znova a znova a majú problémy. Keďže je helikobakter baktéria, tak nemyslím si, že zdravou stravou vieme ovplyvniť vyslovene to, že sa s ňou neinfikujeme.
ale vieme ovplyvniť to, že sa nám napríklad nerozvinú príznaky, že bude taká asymptomatická tá infekcia a nebude nám spôsobovať absolútne žiadne ťažkosti a tým pádom ju nebude potrebné preliečovať. Vydržíme, dajme tomu, s helikobakterom, ak sme asymptomaticky aj celý život? Áno, v podstate, akože pokiaľ sa nám nerozvinú žiadne ťažkosti počas celého života, tak nie je indikovaná eradikačná liečba a tým pádom môžeme s helikobakterom žiť aj celý život bez celý toho, aby sme si nejaké ťažkosti spôsobili. Čiže je to naozaj zlá baktéria, nie je to taká, z ktorej by sme boli nadšení, že chce s nami spolužiť. Majú to aj nejaké iné živočíchy, okrem človeka? Vyskytuje sa aj u zvierat. Uh-huh. Čiže ona je veľmi častá aj u zvierat, čiže sa vieme nakaziť napríklad aj od psíka, keď si necháme obizovať. Čiže môžeme sa odnakaziť od iného tvár, druhu. Áno. Uh-huh. Takže no, tak toto nie je dobrá správa pre psičkárov, že ešte okrem iných vecí môžu chytiť od psíka aj helikobaktera, ale tak ako je to zaujímavá informácia. Súvisí to v výskyt helikobaktera nejako aj s inými vecami zo zdravej životosprávy, napríklad s pohybom? Tak tým pohybom veľmi prospievame sami sebe a celkovému zdraviu nášho organizmu, ale tiež si nemyslím, že nám to pomôže nenainfikovať sa. Skoro je to presne pomôže tej našej imunite, že budeme tak zdraví a silní a mať tak skvelú tú imunitu a to celkové zdravie aj črevné, že v podstate nám to nespôsobí žiadne ťažkosti, že ten helikobakter tam bude v podstate driemať v tom našom žalúdku a nespôsobovať nám žiadne ťažkosti. Čiže keď budeme mať možno aj tú črevnú mikroflóru dobrú, tak to bude fajn. Ja vám veľmi pekne ďakujem, pretože boli to zaujímavé informácie. Helikobakter trápi veľa ľudí a naozaj pri tej dobrej životospráve a pri tej liečbe by sa to malo zvládnuť. Vy to viete zvládnuť. Takže je to jedna z tých vecí, s ktorou, ako ste povedali, aj keď sme nakazení, tak akože môžeme dlhodobo fungovať a nemusí spôsobiť vážnejšie problémy, ak sa budeme teda k tomu pristupovať rozumne, ak sa budeme liečiť, keď bude treba. Tak. Veľmi pekne vám ďakujem za návštevu, pani doktorka.